Ako ich liečite? Pacientov sa snažím rozdeliť do dvoch skupín. Sú pacienti, ktorí sú pozitívni, teda vedia, že sú pozitívni, tí oznámia svoju pozitivitu k nám do ambulancie buď mailom alebo telefonicky, lepšie mailom, lebo dovolať sa nedá veľmi. A tým odporúčime vlastne vitamínovú liečbu, čiže vitamín C 500 mg na deň, vitamín D 4000 jednotiek, zinok 100 mg a aspirín 500 mg. A požiadame pacienta, aby keď mu nastúpia prvé príznaky, prvé prejavy ochorenia, aby prišiel do ambulancie ráno. To znamená, že pri nástupe príznakov navštívi ambulanciu, realizujeme odber krvi, vyšetrenie pacienta lekárom, čiže objektívne vyšetrenie, prezrieme horné dýchacie cesty, popočúvam pľúca a keď mám podozrenie na zápal pľúc, pošlem pacienta na rentgen. Po obdržaní výsledkov, to je väčšinou v ten istý deň alebo na druhý deň, sa snažíme upraviť túto liečbu, ktorá je len vitamínová a prevencia tromboembolických príhod, je tam aspirín. Podľa laboratórnych výsledkov potom už ordinujeme ďalšiu liečbu podľa symptómov pacienta, čiže ak je vysoké CRP, dáme antibiotika, ak je vysoký D-dimer, tak dáme pacientovi nízkomolekulárny heparín podľa hmotnosti. A ak teda pacient má aj pancytopéniu, čiže je v krvnom obraze sú znížené všetky krvné zložky, ako sú biele krvinky, červené a trombocity, tak v tom prípade dávame aj kortikosteroidy. A vy naozaj z tej krvi viete zistiť, alebo dá sa predpokladať, ako sa bude to ochorenie vyvíjať ďalej? Či tam nemôžu vznikať nejaké fatálne zápaly, ktoré naozaj môžu mať zlý koniec pre toho človeka? Áno, ten odber krvi týchto základných parametrov nám už vie vlastne predpovedať to, že ako to bude prebiehať. A samozrejme chodia ku mne pacienti, ktorých poznám. Čiže poznám ich zdravotný stav a teda viem, keď je to diabetik, ktorý dostáva inzulín, alebo keď je to pacient s astmou alebo s inými chronickými ochoreniami, tak už v podstate takéhoto pacienta voláme, aby teda prišiel na vyšetrenie, lebo sú pacienti, ktorí si myslia, že cestou internetu to zvládnu sami. Takže my aktívne voláme tých pacientov, aby prišli na odber krvi. Tento odber krvi, keď nám vyjde potom negatívny, tak to znamená, že pacient po prvom odbere nemá zlé výsledky. Ešte raz ho zavoláme o týždeň. Ak už je to, tak vyradíme ho z toho sledovania, ak je to negatívne. Ak je to pozitívne, tak vlastne skontrolujeme každých 7 dní toho pacienta a teda meníme tú liečbu podľa týchto prejavov.